Istá internetová stránka vyzvala zamestnancov, to je dobré, aby sa podelili s tými najabsurdnejšími otázkami od zákazníkov. Tu sú niektoré. Pri tetovaní sa ma klientka opýtala, ale to mi do týždňa zmizne však, že? Ďalší. Zákazník sa ma pri kupovaní hodiniek opýtal, ako to, že ten náramok z krokodílej kože nemôže ísť do vody? To vás v škole neučili, že krokodíl je výborný plavec? Je to logické. Alebo predávam v stánku s kebabom, raz k nám naklusala panička a žiadala si bravčový kebab z alpskej kravy. A toto sa mne najviac páči. Pri resuscitácii manžela sa jeho žena záchranárov veselo opýtala. Dá si niekto kávičku alebo štampertík? Umieram, už dáte si kávičku? Moja vnúčka tá máva výborné hlášky. 6-ročná bola, vtedy chodila do prvej triedy. Sedeli sme u Červeného raka v mestskej knižnici a bola tam nejaká udalosť. Otváral tú udalosť nebohý pán farár Srholec. A keď už tam prehovoril, dokončil a prisadol si k nám, tak moja vnúčka mu povedala, že pán farár, krásne ste hovorili, som na vás pyšná a nepomáhal vám pritom váš otecko. Keď oživíme kávu, keď neoživíme štamprlík. No tak má to istú logiku, no. Inak ja si pamätám svoju najabsurdnejšiu otázku, ktorú som ja položila v predajni obuvy, možno som to už niekedy spomínala, ale volakedy, a ešte to možno tak je, keď začínali platobné karty, tak som proste zaplatila, vybehol im ten blok, ten účet, a ten bolo treba podpísať, akože nejaký podpisový vzor, tak som išla platiť, slečna mi dala ten blok, poprosila o podpis a ja som sa jej opýtala, a pre koho to bude? A ona úžasne odpovedala, pre pána Baťu, pani Vacvalová. To je už len takto sa opýtať. No. Tie otázky, ja si spomínam, to bolo veľmi dávno a leteli sme do Prahy takí mladí ľudia, mladí herci a bolo tam také oddelenie, kde už sme teda prešli na lietadlo do Prahy. A bola tam iná veľmi pekná slečna a jeden to už nevydržal. Chcel ju osloviť, chcel sa niečo opýtať. Tak aj všetci sme vlastne chceli, nevedeli sme, ako nadviazať kontakt a on nakoniec vyhral, išiel k nej a povedal, slečna, letíte do Prahy? Nebolo z toho nič potom, no. Ale to sú takéto otázky, ktoré človeka akože vyhodia z konceptu. Ja zbožňujem, keď u nás zvonia tí podomoví predajcovia elektriny, energie, plynu. Zazvoní vám na zvonček, vy otvoríte a on sa opýta, odoberáte elektrinu? A ty pozeráš. Hovorím, ne, toto je oni, jaskyňa, kde si sa práve dostala. To, na čo si zvonil, sú zvony z chrámu svätého Martina. To sú také otázky, ale úžasné je, že sú dokonca aj ľudia, ktorí akože vám vedia dať aj odpoveď, ktorú nečakáte. Ja som bol takto v obchode, tam sú tí asistenti, čo vám majú pomáhať, čo majú na tričku, že ak niečomu nerozumiete, obráťte sa na nás. Hej. Keby potom tam, už ničomu nebudete. Keby tam radšej mali mať, ak niečomu nerozumiete, tak sme dvaja, lebo tak sa s nimi bavíte. A on, vy sa opýtate, máte z tohto vysávača aj tento typ? A on povie, mali sme, ale už nemáme. A ja hovorím, to čo je za odpoveď, že mali sme, hej, že ja si to predstavujem, si predstavte, že prídeš na pohovor do roboty a sa pýtajú, po anglicky viete? A tak, neviem, ale vedel som. Však my to máme tiež tak, ako my ako stand-up komici dostávame hodne často absurdné otázky a úplne najčastejšia je, keď príde niekto za nami, že ty si komik. Povedz vtip. Aj minule došla za mnou nejaká dievčina a mi hovorí, je, ty si komik, povedz vtip. Ako my máme jediný z nás na svete zamestnanie, ktoré musíme dokazovať na mieste. Stále ako, že keď ja, ty si komik, povedz vtip. A jej hovorím, vieš čo, ale ja som aj tak trocha gynekolog. Keď sa žena v mojom veku opýta svojho manžela, páčim sa ti ešte?
Takže sú otázky, ale niekedy ľudia nedokážu ani dešifrovať odpoveď. Poviem veľmi krátky príklad. Prosím vás, koľko je hodín? 10:15. No zas viem hovno.